Ak si v poštovej schránke nájdete takýto žltý lístok, nemusíte už hneď utekať na poštu. Slovenská pošta dnes predstavila novú službu a to je presmerovanie doporučenej zásielky do takéhoto balíkoboxu. Funguje to veľmi jednoducho. Číslo zo žltého lístku si len zadáte do mobilnej aplikácie Slovenskej pošty alebo cez web Slovenskej pošty alebo zavoláte na infolinku a zvolíte si tam možnosť presmerovanie zásielky do balíkoboxu. Vybrať si môžete ktorýkoľvek balíkobox na Slovensku, presmerovať zásielku môžete aj do iného mesta, k dispozícii je 250 takýchto boxov po celom Slovensku. Keď vám tam zásielku doručia, na mobil vám príde PIN kód, no a ten PIN kód si potom zadáte priamo takto na balíkoboxe a otvorí sa vám schránka a ten doporučený list máte k dispozícii a vybrať si ho môžete pokojne aj o polnoci. Zatiaľ toto funguje len pre doporučené listy, no pošta pracuje na tom, aby v budúcnosti sa to dalo takýmto spôsobom presmerovať aj pre listy do vlastných rúk. Pošta dnes zároveň predstavila aj nový typ žltého lístka, ktorý postupne bude distribuovať poštárom. Sú na ňom podrobné informácie o týchto digitálnych službách Slovenskej pošty.